Vedeli ste, že jeden z najvplyvnejších filozofov histórie bol otrok s telesným postihnutím? Epiktétos sa narodil do otroctva a patril tajomníkovi cisára Nera. Mal poškodené nohy, možno kvôli mučeniu, a zaobchádzali s ním ako s majetkom, nie ako s človekom. Ale potom sa stalo niečo neuveriteľné. Jeho pán mu dovolil študovať filozofiu. Tam objavil stoické princípy, ktoré mu dali psychologickú slobodu aj počas fyzického otroctva. Jeho jedinečná perspektíva, niekoho, kto skutočne nemohol ovládať vonkajšie okolnosti, viedla k hlbokým pozorovaniam o sústreďovaní sa len na naše myšlienky a reakcie. Po oslobodení založil slávnu filozofickú školu, kam cestovali rímski elity učiť sa od bývalého otroka. Jeho najsilnejšie učenie? Dichotómia kontroly. Rozlišovanie medzi tým, čo je na nás a čo nie je na nás. Epiktétové učenia nám dnes ukazujú, ako prekonať akékoľvek obmedzenie, nájsť slobodu v rámci prekážok a vybudovať neotrasiteľnú vnútornú silu bez ohľadu na vonkajšie okolnosti. Skutočná sloboda začína v mysli.